Pochválený buď Ježiš Kristus. Všetkých vás srdečne pozývame dňa 18.12., to je vo štvrtok, na Noc milosti, ktorá sa tentokrát uskutoční v Trnave, bazilike svätého Mikuláša. O 17.15 sa pomodlí posvätný ruženec Ivetka Masníková s rodinou, 18.30 bude svätá omša, po svätej omši bude vyložená sviatosť oltárna a moderovaná adorácia s odprosovaním. O 21. hodine bude modlitba zriekania a oslobodenia. 21.10 zvelebovanie, 21.20 obliečka do škapuliara svätého Michala a zasvetenie, o 21.35 sa pomodlíme posvätný ruženec, 22.15 bude pobožnosť svätej tváre, o 23. hodine sa pomodlíme svätú hodinku, 23.50 litánie loretánske. O polnoci bude záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a olejom svätého Šarbela. Všetkých vás pozývame k osobnej účasti a tešíme sa na každého z vás. Počúvnime teraz hlas našej nebeskej Matky, ktorá potrebuje toľko odprosujúcej modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Navštevuj Ježiša a zotrvávaj s ním v noci a on bude pracovať pre teba počas dňa. A až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Pochválený buď Ježiš Kristus.